takto chyť do ručičky. Do jednej, do druhej a pretočiť ku mne. Takto. Vymeníme zelenú, daj ponad tú bielu. Túto daj takto ponad tú bielu. Tak. Teraz ich v rúčke stoč tieto dve ku mne. Tieto skrútni takto ku mne. Takto je stoč. Tak. Aj tieto druhé tak stoč ku mne. Výborne. Teraz máme takto bielu, čiernu a tak. Otočíme ich ku mne. Tak, aj tie otoč ku mne. Čiernu ponad bielu. Teraz túto v každej ručičke ich takto stoč, aby tá modrá išla ponad bielu, aj tu modrá ponad bielu. Výborne. Nie. Tieto dve vymeň, daj tú červenú ponad bielu. Tak, dobre. A teraz máš v jednej ručke a takto ich vymeň. Aj tie, túto daj k tej, ponad tú oranžovú. Dobre, odložíme oranžové. Tieto nie, tie si necháme v druhej ruči. Pretoč. Aj druhé. Tak. A prelož bielu k bielej. Výborne. Toto sú stredné, tak tie stredné vymeň. Tak, dobre. Takto si chytíme. A teraz tieto takto stočí. Aj tieto tak. Teraz tieto takto, počkaj. Tieto v tejto ručičke otočíme takto. Počkaj. Takto. A teraz zase tu tieto stredné vymeň. No. Vidíte. Takže dobre, a ideme ešte pokračovať. Aby toho bolo viacej. Dobre, tak si sadnite pekne teraz. A pani učiteľka pošle niekoho ďalšieho, kto je takisto. No tú bielu daj ponad tú modrú. Tak. Dobre. No počkaj, vyrovnám, aby sa to... No a teraz túto chytci biele. No a ideme spolu, dobre? Tak červenú dáme ponad tú bielu. Tak. Kto to už vie? Dobre, tak si sadnite, všetky to viete, tak ide teraz. A preložiť stredné. Biele, ale je to strany takto. Dobre. Takto je. A stredné, bielu daj bielu.